Turčianske Teplice, kúpele smiech a ping-pongový svet. Keď loptička letí, hala žije hneď. V Tepliciach pri kúpeloch máme jeden klub, kde sa maká naplno a drží spolu ľud. Mládež u nás rastie, každý veľký sen, aj keď niekto občas letí pod stôlek. Dvaja naši mladší, to je čisté čudo, pri výmene sa zamotajú a už je z toho show. Jeden podá stále to isté dokola, druhý keď chce zaútočiť pod stolom sa schová. Teplice, náš ping-pong nikdy nespí, backhand, forehand, topspin letí, tréner nervy ledva drží. Hej, hej, Teplice, hala celá spieva s nami, keď hrá naša partia spolu, tak sme králi medzi stolmi. Hej! V šatni papa chlieb vo vajíčku, tréning dávno začal, ona rieši poslednú lyžičku. Nadávať vraj nesmie, to je veľký zákon, tak jej tréner číta spier jak tajný agent Bond. Kúbaj serí zuby, keď je zápas zlý, vtedy každý v hale radšej stíchne na 3 dní. Vyzerá jak Lebrun, francúzsky veľký pán, len keď prehrá 2 sety, už je z neho hurikán. Teplice, náš ping-pong nikdy nespí, backhand, forehand, topspin letí, tréner nervy ledva drží. Hej, hej, Teplice, hala celá spieva s nami, keď hrá naša partia spolu, tak sme králi medzi stolmi. Maká stále, ide na 100%, len výsledok v hlave býva trochu science fiction trend. Ujo Mendel pomôže vždy, keď niečo treba spraviť a potom zabudne, čo vlastne chcel vybaviť. Erika nás ničí v stredu, drepy blank aj B, po tréningu nechodíme, len sa vlečieme jak tieň. Martina zas koláče donesie jak kráľovná a po 3 kusoch športová forma odpláva. Michal, keď niečo treba, objedná to hneď 100 sáčkov, to je normálna vec. A keď príde reč na šport a tréningový plán, povie len ja chodím plávať a tým končí program. V Novstave cez leto máme život jak sen, jedlo, smiech a ping-pong každý jeden deň. Tréner pred turnajom, dnes bude mu plný kľud, prvý zápas detí a už potrebuje infúziu. Záverečný refrén. Hej, hej, Teplice,